na celoplošné testovanie lotérií očkovacích bonusov vyhodilo 780 miliónov eur, na Expironu vakcíny išlo 100 miliónov eur, zaplatené, ale nedodané vakcíny išlo 30 miliónov eur, na testovacie momky, čo bol super biznis pre kolegov tam zhora, 110 miliónov eur, darovaná technika 671 miliónov eur, legislatívna smršť 1,6 miliardy, 15 miliónov eur na zneužitú pandemickú pomoc Pezinku a tak ďalej, dokopy v hodnote 3,7 miliardy. Budeme tu hovoriť od rána do večera o tom, čo ten, čo sa tam rehli, spôsobil aj spolu so svojimi kamošmi. Pán poslanec Kalivoda. Pán poslanec Galko. Na čo, prečo tu vykrikujete? Kľud. Pán poslanec Kalivoda s faktickou poznámkou. Haló. Kľud. No, však kľud. Prerušujem rokovanie parlamentu. Budeme pokračovať o 14. hodine.